No a to, že tá kultúra je tu na nič, lebo voľa kedy, aké som rásol, čak boli zábavy po celých dedinách. Každý týždeň bola vlade zábava. Nie to sa ide zabaviť. Ja rád tancujem toto zábavy. A tunok nič. V Hodruši kultúrny dom chátra. Na Sandríkach takisto sa to rozpadlo. V Hodruši bývali také zábavy. Ešte Veľšicová prišla k baníkom. Program robili. To bol taký horor tam, že sa to všetko smialo. Parke dom hromný, nalagovaný. To sa tancovalo, ale len tak ani na lade. Lahučko. No potom aj na Sandríkach, aj tamto znivočili všetko. Tu kultúrny je zase malý, to keď sa nabije, je to plno, ani pohnúť sa nedá. No a tak, a dookola Žarnovici, kultúrny dom na Preglejky, to bolo ohromno tam. No, Lukavici, tam bývali dvo mesiaca aj dvoje zábavy, teraz nič. Mláde, všetko len napočítaš. Tancovať to nejde, len keď je to ožranulo. No, potom sa to už ledvo kýve. Border robí, nie, že by sa... Takže to... netancujú, len sa kývu. To, je... to už je potom úplný horor, no toto. Také tance ako teraz, no tak začnem tancovať a teraz partnerka mi odíde za druhý koniec, ani nezbadám, to, jeden je tam, druhý tam, to je o ničom. To musí byť zábava taká, že už keď sa točí, tak točiť. No. No. Niečo pre tých mladých ľudí. Nevieme konkrétne čo, lebo existujú nejaké kluby, nejaké oddychové zóny, niečo také, koncerty, povedzme, kultúra? Áno, asi ten klub mladých by sa zišiel, kedysi sme to tu mali, ale teraz už nie. Zábavy ako také sa poriadajú. Sa poriadajú častejšie ako v niektorých okresných mestách. To musia uznať aj domáci, ale aj veľa ľudí z okresného mesta, zo Žarnovice, k nám chodí na pravidelné zábavy. To je teda koľko máte takých zábav? Sú stabilné, ktoré sú riešené zábavy ako také. A sú zábavy, ktoré sú určené seniorom. Tradičná je fašiangové zábavy, prvomájové zábavy, ja neviem, zábavy pri príležitosti úcty starším, ja neviem, rôzne iné kultúrne podujatia, ktoré sú spojené aj s kultúrnym programom. Treba si uvedomiť, že pán má pravdu, že nemáme tu nejaký kultúrny dom, ktorý by bol väčší, ktorý by bol aspoň pre tých 150-200 ľudí. To je pravda. Treba si taktiež uvedomiť, že kultúrny dom Banskej Hodruši je v súkromnom vlastníctve. To isté na Sandríkov je v súkromnom vlastníctve. A bolo by potrebné potom, aj keby sme ich kúpili, veľké peniaze do toho investovať. Chceli by sme spraviť takéto väčšie, nejakú väčšiu salu z tej Majeršachty, kde by mohli byť takéto nejaké podujatia. Tam je to rátané na koľko? By sa tam zhruba spratalo? Okolo 200 ľudí by tam mohlo vojsť. Lenže. Vždy je nejaké lenže alebo len. Poriadame x zábav, x kultúrnych podujatí a niektorých vecí. Po väčšine tieto kultúrne podujatia bývajú buď za symbolické euro, alebo za nejaký poplatok malý, alebo dokonca bývajú po väčšine zdarma. Keď dáme už len euro vstupné, ľudia vám jednoducho tam neprídu. Prídu vám do okolitých dedín alebo miest, príklad poviem na koncerty, kde dajú aj 15-20 eur, lebo viem, lebo tie zájazdy robíme pre tie zamestnané, teda obyvateľov obce. A keď je v obci niečo také, tak jednoducho neprídu. To isté je aj, som to spomínal teraz na poslednej akcie, ktorá bola vlastne mesiac úcty k starším, nakoľko športový dom sa rekonštruuje, bolo to v jedálni súkromnej školy. Boli tam ľudia, áno, boli, ale boli to poväčšine rodičia a starí rodičia účinkujúcich, ktoré boli deti z materskej školy, základnej školy a zo súberu Úsmev. A následne, keď len spočítame, tak aj jeden spevácky zbor a aj druhý spevácky zbor. To isté som hovoril v príhovore, možno, že niektorí ľudia videli, ale my máme na 62 rokov 552 dôchodcov.
Ak sme tam zrátali dôchodcov ako takých aj s členmi spevokolov 30, tak by som povedal veľa. Takže mne sa zdá niekedy od niektorých ľudí, že povedia, že je málo, nech povedia konkrétne. Máme kultúrnu pracovníčku, čo by si vyžadovali alebo čo by chceli, ale my sa musíme prispôsobiť väčšine. My nemôžeme robiť pre dvoch, troch ľudí zábavu a príde vám sem 15 ľudí. My tiež sa musíme správať, nemôžeme vynakladať finančné prostriedky, ktoré sú na všetkých, na nejaké zábavy. Pre pár ľudí. Pre pár ľudí, pretože pán má pravdu. Zábavy každý týždeň niekde tu na okolí, ale takisto obce ako také. Už tí aj mladí ľudia nechodia tak často na zábavy a to má to isté pravdu. Keď sme riešili nejaké zábavy aj na športovom areáli vonku, tak do tej 22. hodiny ste tam nemali relatívne nikoho. Boli tam len zo pár ľudí, 15-20, ak tam bolo 50 ľudí, tak bolo veľa. Ale ako náhle sa zavreli všetky pohostinstva, tak sa vám to tam zhrklo na tú zábavu už v takom stave, ako boli. A ty asi netancovali, predpokladám? Niektorí áno, niektorí nie. A vlastne dosť tam prišlo aj dosť problémových ľudí. Takže zábavy nemáme problém. Máme zábavy nie sú vlastne cieľom organizovať obecného úradu. Takisto môže každý súkromník, alebo viem, že riešia takéto veci, lenže takisto ako v iných obciach, my musíme tiež dodržiavať nočný kľud. Takže to, čo som spomínal, prídu po 10. hodine a nočný kľud je od 10. hodiny. Bývajú zábavy, je to zdohodnuté aj na športovom areáli do určitej doby, do polnoci alebo do jednej. A máme dosť potom problémov, že s dodržaním nočného kľudu. Z tohoto dôvodu ste prestali organizovať aj obecný ples? Ples sa organizuje naďalej, len je momentálna dohoda, pretože na našu obec, aby boli tri plesy, sa mi to zdá veľa, lebo na tie plesy chodia stále tí istí ľudia. V Lani nebol obecný ples z toho dôvodu, že sa rozhodli športovci robiť športový ples. Škola robí svoj, základná škola robí svoj ples a tento rok bude obecný ples, nebude športový ples a bude zrejme základná škola a obecný ples. Tak sme sa dohodli, že jeden rok spravia športovci a jeden rok spraví obec. Aha, takže bude bývať. Ja som myslel, že ste to zrušili. Nie, nie, plesy ako také sme nezrušili, len poviem pravdu, na našu obec tri plesy si myslím, že je zbytočne veľa, lebo sú to tiež aj náklady pre tých ľudí. To je jedna vec. A na tie plesy, keď si pozrieme obsadenie, tak z dvoch tretín sú to stále tí istí ľudia. Čiže asi na štvrtý ples by už asi zase neprišli. To je jedna vec. A druhá vec, že nevieme si predsa kradnúť ľudí, že my spravíme taký ples a spravíme radšej menej plesov, alebo v spolupráci so športovcami alebo s základnou spravíme 1-2 plesy a kvalitnejšie ako robiť a kradnúť si a predbiehať sa, kto je lepší. No a s priestorom ste mali problémy, to znamená, že mali ste viac požiadaviek na ten ples, teda alebo vstupeniek a už bolo vypredané, teda že by sa bolo uživila aj väčšia sála? Aj uživila by sa určite väčšia sála. Pretože keď chceme robiť ples, aby to malo aj nejakú úroveň, tak tam môže byť maximálne 60-70 ľudí. Viac sa nemôže ísť ľudí, lebo je to preplnené. A samozrejme, že by bolo lepšie väčšia sála, kde by mohlo byť viac ľudí. A potom, keď si to človek aj uvedomí, je to rentabilnejšie, možno, že by sme mohli dať nižšie vstupné. Ale aj tak my sme tak na hrane, že... No len, že či bol ten záujem, či záujem, by ste boli... Záujem je, lebo nie je to len obecný ples ako taký. Bol chýrny nielen u nás na doline, už začali chodiť aj niektorí chalupári, či z Banskej Odružia, alebo z Dolných Hamrov. Viem, že tam boli od Šamorína ľudia na plese, zo Zvolena, rôzneho aj z východu. A mali záujem,
A takisto sa nám zúčastňujú aj z okolitých dedín, zo Žarnovice, z Voznice, chodia ľudia na naše plesy, takže v tomto nevidím problém, že by to nebolo obsadené, lenže vravím, tri plesy a vlastne aj z tých organizačných dôvodov stále to robia prakticky tí istí ľudia, tiež nemôžu organizovať len plesy. Čiže čakáte na Majeršachtu v podstate, hej? Bolo by dobre, keby sa to podarilo, ale sú aj iné priority, ktoré musíme v prvom rade sú základné veci, ktoré sú nevyhnutné pre ľudí a až potom je zábava. A tá Majeršachta je už vaša? Majeršachtu sme kúpili od štátu. Čiže to je vaše? Je to v našom vlastníctve, inak by sme nemohli ani žiadať nejaké granty, takže Majeršachta je vo našom vlastníctve. Dobre, je tam ešte tá druhá respondentka, mladá, a teda zrušený klub mladých. Prečo sa to zrušilo a teda, že či by nemohli? Zrušenie, klub mladých ako taký sa nezrušil nikdy, vlastne prirodzeným dôsledku, pretože keď si sa vrátim do histórie, nakoľko aj ja som bol členom aj vo vedení klubu mladých kedysi a panovali tam prísne nejaké pravidlá, nemohlo by to byť, samozrejme, že nemohla z toho vzniknúť nejaká krčma alebo pitie sa alkoholu, a v dnešnej dobe aj nejakých iných vecí, čo sa týka drog a podobne. Nikdy som sa tomu nebránil, aby bol zriadený znovu klub mladých. Len musíme sa vrátiť na nejaké pravidlá. Klub mladých musí byť nejaká partia ľudí, ktorá by to zastrešovala, kde by bol vedúci klubu mladých, ktorý by mal aj niečo, musí byť aj za tú sálu alebo za niečo zodpovedný. My sme mali, poviem tak, ako je, boli rozdelené klubová rada, kde boli, každý deň tam mal niekto služby. Nedá sa, tu máte kľúče, robte si, čo chcete. Teraz momentálne sa to rekonštruuje. My nepotrebujeme, už sa stávalo to, že kluby otvorené, rozbité veci, musí to mať nejakého pána. Klub mladí, zodpovední ľudia, ktorí majú chuť pracovať. A byť zodpovedný. A samozrejme byť zodpovedný za to, ten majetok, ktorý by im bol zverený. No a kedysi, keď my sme chceli mať diskotéky, nevolali sa to diskotéky, volali sa to čajopiate, rôzne podmienky boli dokonca také, že my sme tam museli sami si vyrábať kultúrny program, lebo inak sme nemohli mať diskotéku. Nechcem ísť až s týmto smerom, ale za všetko treba byť zodpovedný. Je to majetok nás všetkých, nielen piatých mladých ľudí a vykonáva tam aj nejakú činnosť. Nielen, že sa stretneme, posedíme, aj to je. Týmto spôsobom ja nemám problém, len pokiaľ máme len túto sálu, treba to zosúladiť aj so všetkou krúžkovou činnosťou, ktorá je, pretože tam nacvičuje súbor, úsmev a nejaké iné súbory. No a treba to zosúladiť a kľud. Nemám problém. Čiže je to aj výzva pre všetkých mladých, kto chcú, nech sa ozvú a dohodnete sa. Len stretávam sa s tým, že pokiaľ povieme im to, čo som teraz povedal, že musí tam byť poriadok, tak, že za to musí tam byť aj niekto zodpovedný. Málo kto teraz chce prevziať na seba tú zodpovednosť, že ja budem na to zodpovedný. To je problém. Čiže to začína a končí práve pri tých mladých. Keby chceli, majú. Môžu, nemám s tým problém, len takisto si treba uvedomiť, musí to byť človek starší ako 18 rokov, že je aj právne zodpovedný za tie veci, ktoré mu sú aj zverené.